Výstavy sprístupnené aj vo večerných hodinách, detské dielne či komentované prehliadky. Do Medzinárodného dňa turistických sprievodcov sa zapojila aj Galéria umelcov Spiša. V stredu 21. februára prilákala návštevníkov do galérie okrem iných aktivít aj komentovaná prehliadka a prednáška fotografa profesora Ľuba Stacha. Jeho výstava pod názvom Modlitba kladie dôraz na duchovné a sakrálne témy. Začalo to celé tým, že v 93. som v Tatranskej galérii v Poprade mal na oknách plátna, na ktorých sa premietalo slnečné svetlo. A teraz som teda 2019 robil znova výstavu v Tatranskej galérii, ktorá je už zreštaurovaná a tie okná sú zmenené. Tak tieto plátno, čo bolo na oknách, som teraz nahradil plátnom, na ktoré sme vďaka teda Monike Stacho zväčšovali tieto fotografie alebo tlačili tieto fotografie a vtedy som objavil tú techniku tlače na plátno, ktorá je pre mňa fascinujúca. S profesorom Ľubom Stachom spolupracujem cez 30 rokov a v rámci ako nášho bádania súčasnej fotografie som sledovala jeho tvorivý vývoj, ktorý sa viazal od začiatku konceptuálneho dokumentu až po výstupy, ktoré realizuje v spolupráci so svojou manželkou Monikou Stacho, kde v rámci autorskej dvojice vznikajú rozličné referencie a interpretácie súčasného stavu nielen architektúry, ale aj na histórie na Slovensku. Prednáška a výstava prilákala do galérie študentov z Fakulty umenia na Technickej univerzite v Košiciach a tiež stredoškolákov zo Strednej umeleckej školy v Kežmarku. Fotky sú zaujímavé. Samozrejme, výklad je tiež veľmi užitočný a poučný. Fotke ja osobne sa až tak nevenujem, ale samozrejme zaujíma ma a možno by som chcel aj do tohto odvetvia troška viac sa dostať. Mne sa jeho tvorba veľmi páči, veľmi ma aj táto prednáška ho zaujímala a som veľmi rada, že ma to aj vzali zo školy. Tak mám veľkú radosť, snažím sa tým mladým ľuďom teda povedať čo najviac, neviem koľko sa na nich nalepí, ale verím v to, že aspoň niečo si odnesú. Kurátorským zámerom pre zosnovanie tohto projektu bolo uviesť 5 tematických cyklov, ktoré sú aj súčasťou dnešného programu a sú to príbehy, ktoré autor generoval v období posledných 40 rokov svojej tvorby. Išlo o to, že sme často prezentovali fresky alebo rôzne malby z kostolov a zase to plátno mi pripadalo ako najvhodnejšie pre reprodukciu malby. Večer o 17. hodine sme v rámci dnešného dňa pripravili dlhý deň s umením, to je sprístupnenie všetkých výstav do 7. večer. Výstava Ľuba Stacha bude v galérii umelcov Spiša sprístupnená verejnosti do 7. apríla.